A ako som spomenul, bolo to 18. marca, keď trhli do obce Kalište. Zavčas ráno o 5. vyhnali ľudí z posteli polonahých a hneď ich aj postrieľali. No, postrieľali tiež ranených vojakov, ktorí boli tam polnej nemocnici, aj ošetrovateľku. A najviac dopadol na to prekladateľ, čo im tlmočil, Jozef Vyšný, čo mal 7 detí, tak toho pri Turčianskych Tepliciach na píle uviazali okláta a zaživa ho pílili na dosky. Taktiež prepadli obec Kalištie, kde zapálili 60 domov a 40 ľudí postrieľali.